Je nám všetkým super, ola, ola, hej. Základná škola Nábrežná ulica v Kysuckom Novom meste oznamuje všetkým predškolákom a ich rodičom, že organizuje zápis prvákov pre školský rok 2014-2015. Realizáciou viacerých projektov a každodennou poctivou prácou sa nám už viac ako 50 rokov darí meniť tvár najstaršej základnej školy v našom meste. Teší sa na vás vysokokvalifikovaný kolektív pedagógov, používajúcich kombináciu klasických, netradičných a najmodernejších metód a foriem vzdelávania v odborných učebniach, ako sú multimediálne triedy s interaktívnou technikou a jazykové laboratória, odborné učebne fyziky, chémie, hudobnej výchovy, školské dielne, fitness centrum, sauna, tenisové kurty a viacúčelové ihrisko s umelým povrchom. Naše školské kurikulum efektívne podporuje jazykovú gramotnosť, počítačové zručnosti a prípravu žiakov na stredné školy formou rozšíreného vyučovania prírodovedných predmetov. Základná škola Nábrežná v Kysuckom Novom meste, to je aj angličtina od prvého ročníka, podpora regionálnych tradícií a čitateľskej gramotnosti, multikultúrna výchova, detský folklórny súbor Nábrežníček, redakčná práca v školskom časopise Záškolák, široká ponuka záujmovej mimovyučovacej činnosti či odborné poradenstvo pre výber strednej školy. Naši žiaci cestovali za poznaním po celom Slovensku, ale obdivovali už aj krásy Londýna, Paríža, Budapešti, Prahy, Viedne a iných miest. Podporujeme návyky zdravej výživy realizáciou projektov Školské ovocie a mlieko do škôl. To všetko v ponuke školskej jedálne s čipovým systémom objednávania a výdaja stravy. Našim hlavným cieľom je spokojnosť našich žiakov a ich rodičov. Príďte sa o všetkom k nám presvedčiť, naše dvere sú pre vaše deti vždy otvorené. Zápis organizujeme v dňoch 15. a 16. januára 2014, vždy od 13. do 17.30. Všetci žiaci máme vychytený smer. Nábrežná je super, to nám všetkým ver. Hlavy prudko horia plné nápadov. Matika nás trápi číslic záhadov. Telocvik nám pridá ešte kopec síl. Tiež niečo z nábytočných kým. Je nám všetkým super, ola, ola, hej. Veď sa nám tu páči v našej Nábrežnej. Nebýva tu nuda, perfektný je zvon. Pri nástupu školy málo je nám dvor. Je nám všetkým super, ola, ola, hej. Nebýva tu nuda, perfektný je zvon. Pri nástupu školy málo je nám dvor. Pri nábreží prúru našej Kysuce celá škola z rána strašne dôležitá. Všetci žiaci máme vychytený smer. Nábrežná je super, to nám všetkým ver. Je nám všetkým super, ola, ola, hej. Veď sa nám tu páči v našej Nábrežnej. Nebýva tu nuda, perfektný je zvon. Pri nástupoch školy málo je nám dvor. Je nám všetkým super, ola, ola, hej. Veď
sa nám tu páči v našej nábrežnej. Nebýva tu nuda, perfektný je zvon. Pri nástupoch školy málo je nám von. Je nám všetkým super, ola, ola, hej. Veď sa nám tu páči v našej nábrežnej. Nebýva tu nuda, perfektný je zvon. Pri nástupoch školy málo je nám von. Je nám všetkým super, ola, ola, hej. Veď sa nám tu páči v našej nábrežnej. Nebýva tu nuda, perfektný je zvon. Pri nástupoch školy málo je nám von. Všetkým super, ola, ola, hej. Veď sa nám tu páči v našej nábrežnej. Nebýva tu nuda, perfektný je zvon. Pri nástupoch školy málo je nám von. Je nám všetkým super, ola, ola, hej. Veď sa nám tu páči v našej nábrežnej. Nebýva tu nuda, perfektný je zvon. Pri nástupoch školy málo je nám von. Je nám všetkým super, ola, ola, hej. Veď sa nám tu páči v našej nábrežnej. Nebýva tu nuda, perfektný je zvon. Pri nástupoch školy málo je nám von. Je nám všetkým super, ola, ola, hej. Veď sa nám tu páči v našej nábrežnej. Nebýva tu nuda, perfektný je zvon. Pri nástupoch školy málo je nám von.